Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem Domino Krapak a vítám vás u takového krátkého videjka. Dnes se doma pri kompe pod nami von. Žiť raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier k boru. Poď von, pozývam na golfonu, leto je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že? Tak smej sa na mňa, tancuj blízko, vieš jak minule, presne tak isto. Odložme mikiny, kostýmy, saka, pláž, bikiny, leto nás čaká. Barvy kvetov letia vzduchom, čo vietor s fúkom žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party,